A vítajte späť v našej garáži, kde už máme krásnu tuhú zimu v Anglicku, kde som sa rozhodol urobiť test a zároveň reakčné video na video, ktoré ste si pýtali v komentároch, kde nám to komentoval aj sám tvorca toho videa a všetkého, čo sa udialo. Takže na začiatku sme si naliali EPR-ko 109 a naliali sme si Intake Vacuum Bastion Cleaner do dvoch rôznych nádob s dvomi piestami z jedného motora z videa, kde bol puknutý blok. A ideme si porovnať tieto dva produkty, pretože obidva majú nejaké iné využitie, alebo obidve sa majú využívať inak. A toto video bude reakčné video na pána Tvrdého Boba, kde pánko vlastne zadrel svoju S5-ku, až sa nemýlim. My máme vlastne S4-ku motor, takisto Caka Code, kde je podobné poškodenie. Ale predtým, ako sa budem môcť vyjadriť k danej veci, tak musím ísť do ofisu. Idem si tie videá najprv pustiť, že čo sa presne stalo, pretože vôbec neviem, aké tam boli nejaké veci v pozadí, čo sa tam dialo, čo tam bolo, čo tam nebolo. Potom si môžeme nejak porovnať jeho puknutie a naše puknutie. Takže sedíme v office na Tvrdej Bob channeli a pozerám sa, že jeho posledné video má Prečo som zadral Audi S5. Predtým video je... Malý moment, musím ísť na videa. Tu nám máme asi videá, čo nás budú zaujímať. Takže, prečo som zadrel S5? Zadrel som S5. S5-ka na LPG. Veľmi zaujímavé, prečo by Volado prerábal S5-ku na LPG. Pohľad na LPG. Dejú sa tu nejak veľmi zaujímavé také domáce projekty. Veľmi zaujímavé. Nejaké zvýšenie výkonu. Nejaké kuchanie katalizátoru, tak tu sa dejú vážne veci. Ideme si pustiť asi video, že zadrel som Audi S5. Takže máme tu nejakú S5-ku, ktorá dymí. A vrčí, veľmi veľa vrčí. A veľa dymí. Veľa hučí a veľa neťahá. Jednoduchšie sa dá zadrieť motor. Pies pukol, rozumiem. Přátelé, první generace TFSI motorů jsou známí tím, že žerou olej. Jakože extrémně žerou olej. A je to způsobeno tím, že tam jsou úzký písní kroužky a zapeče se tam na nich karbon a pak to prostě nefunguje, nestírá to ty kroužky a žere to ten olej. Řeší si... To jednak vůbec nevím, že či Caka a CGV má nejaké iné piesne krúžky. Sa zdá, že možno bude nejaké iné číslo dielu na tie dva kódy, ale čo sa týka pohrúbky toho piesneho krúžku, tak tam nebude podľa mňa rozdiel. Je to tak, že sa tam dají písty a krúžky z tretí generácie TFSI. Tretia generácia to už je s tým dual injection asi. Na začiatku, co som to auto koupil, tak som začal zhánět, kdo mi tady tenhle úkon udělá. Na tuhle zimu už jsem to tak nějak plánoval, že si to udělá zároveň s rozvodama. Jakoby... Závarená kladka. Bylo to spíš tak, že jsem potřeboval... Fú. ...měli instanci utratit peníze, tak jsem si řekl, dobrý, tak vrazím to prostě do auta. Jakože třeba rozvody plus tady to, třeba nevím, 100 000 by do toho zaučilo. Ale pak jsem si říkal, proč neskusit dekarbonizaci? Jenže, když zkusíte dekarbonizaci, tak to vlastně funguje tak, že nalijete tady tuhle věcičku do oleje a ono se tak zdekarbonizuje. Ale mě napadlo, proč bych to dělal takhle blbě, když můžu přece normálně vyšroubit svíčky a nalít to přímo do válců a nechat to protýct těma písníma kroužkama. Potom to nechat natýct dolů do vany a vyměnit olej. Takže přesně tenhle úkon teďka uděláme. Teďka mi to obdržíme 800. No, má EPR-ko, čože fajn, ale EPR-ko má vlastne rozložiť karbón. Neviem, či to EPR-ko je veľmi dobre lievať priamo do válcov, pretože není to určený produkt na vylievanie válcov. Druhá vec je, čože problém, čo sme aj my zistili, lebo sme to robili, ale nie s týmto produktom. Tak je to proste V-čko, nedá sa to urobiť tak, že ten pies sedí takto a vylejete ho do polky, lebo vlastne to, čo robíte, je, že vylejete iba spodnú časť tých krúžkov a ten zbytok sa nejakým spôsobom veľmi nenamočí.
No a to eperko má práve za úlohu, to sa dáva do oleja, že sa to zmieša s olejom, kde za horúcich podmienok vlastne sa dostáva s olejom všade, kde sa má to eperko a pomaličky rozkladá ten karbon. Takže neviem. 50 ml čo ide na 1000 km. To znamená 0,85 litrů na 1000 km. Což je přijde mi extrémně moc. A vlastně nějakých těch 700 ml je limit, který udává Volkswagen, že je ještě jakoby v pohodě. No, akože má pravdu, že ty motory žerú olej, to nikto nevraví, že nie, ale nejak do 1 litra na 1000 km si myslím, že je celkom tak akože na poriadku. Druhá vec je, keď sa pozerám na to, čo sa tam deje a na čo to auto asi slúži, tak neslúži to na presúvanie z bodu A do bodu B v Dčku, ale asi to auto dostáva riadne plaky, takže znova sa bavíme o tom, že ten olej sa volade musí odparovať, to znamená, že cez odvetrávanie a kompresor späť do spalovacej komory, kde sa ten karbon to vytvára, ale tomu sa nedá proste zabrániť. Si ja myslím. Chceme ešte robiť cvičky a nalíť tam tú vecičku. Takže úplne brutálne som sa tady snažil, jako, abych nemusel odšrubovať tady tú nádobku na vodu, tak som sa tady snažil dostať tým šroubkom a pak som zistil, že to stejne tady tyhle vecičky nevytáhnu. Neveru. Dobře, tak tuhle možná vytáhnu. Ale tady tuhle věcičku nevytáhnu, aniž bych tu nádobku na vodu odmontoval. Takže musím odmontovat pryč. Tak pozor, teď musím trošku pochválit zase Audi, protože sundat ten filtr byla záležitost asi na 40 vteřin. Audi je. Audi je. Je paráda. Takže vzhledem k tomu, že já mám 325 ml, tak tam můžu napustit do každého válce tři tady ty injekční stříkačky. Problém je ten, že ten motor je nakloněný a já nevím, jestli... To je problém, bráko. Pod vodou ten... To nebude pod vodou. Přátelé, takže ještě jsem dodal tady tyhle válce následující den. A nechal jsem tam asi 5 dnů a dneska jsem tady z těchto třech nevysál nic. A tady z těchto třech jsem vysál skoro všecko, takže... No tam si myslím, že by si najprv mali robiť nejaké kompresie pred tým, ako sa tam lievali veci. By to možno nebolo zle na začiatok. Konce je špatne, jestli je špatne to nebo to, pretože ty kroužky vlastne jakoby netesní tady. To znamená, že tady sú špatne, anebo tady netesní, pretože sú zacpaný tým olejem. Těžko říct. Každopádne... Ťažké úvahy. Jedna, ta hlava se chová jinak jak druhá. Teďka to protočím na prázdno, aby z toho vylítal ten obsah, dám tam starý síčky a zkusím to nastartovat. Jo. Jo, tak tam se rozpustily ty písní kroužky. Nebo ten karbon. Já jsem se doslova rozpustil, čo ty tam jsou, vole. Tak to bude asi, vole, nedostat ty koleje. Spíš proč se kouří tady z toho? To tak vážila, to je karbonizace. Rozumím. Já jsem se právě bál, když to nastartuju, že se ohnou ojnice, jestli tam něco zůstane, víš, jako. Já myslím, že to je nejmenší problém teď. To jsem zajímavý, jestli to bude zdekarbonizovaný teď. Jo. Tam oni mají jasnou zábavu na víkend. Akože problém, čo ja vidím, je v tom, že neviem, v akom časovom rozptyle sú robené tie zábery, lebo už to dosť dlho dymí, čo si budeme klamať. Neviem, že či po naštartovaní by to malo až tak dlho dymeť. Priadne to dymí. To je nedobré, kámo. Normálne to auto prichádza z hmly. To veľmi dymí. To nie je dobré. Iiii, riadna lokomotíva. Vidíte, to sa vytáhlo z tých válců. Ešte predsedím přes sítko a naliju to pred výmienou oleje.
do motoru přímo. Rozumím. Ako to, čo sa tam zatiaľ deje, by tomu motoru, pokiaľ bol dobrý, nemalo nejak uškodiť, si osobne myslím. Robí sa tam nejaké dekarbo, nejaké vypúšťanie, napúšťanie, odpúšťanie. Na druhú stranu je to zostrihané video, takže veľmi ťažko nejakým spôsobom usúdiť, že čo sa stalo. Bude tam třeba 2100. No, 2100 třeba, tak by sme to diktoval třeba každou půl vteřinu. Jo. Takže mi bude říkat. 2100, 2200, 2300. Co říkáš zase po mnou? No. Treba mať kamaráta, keď robíte vlogy. Nie. Hovadina si dá zapísať vlog, ale treba mať kamaráta, ktorý vám bude hovoriť, koľko vám plače. No je to v domácich podmienkach. No a tak sa zadierajú S5-ky, takže vôbec neviem, čo sa tam stalo, aký bol účel toho, čo sa tam dialo momentálne, ale chalan dal tomu riadne tlaky, kontrolovali tam nejaký tlak asi v kompresore, ale... Ale on ti to ako dialo, a preto to chcel skúmať. Teraz vôbec neviem, či už ten motor asi došiel do standstill. Ten už sa asi nepohne, asi tak vypadá, že hej. Takže chlapci postáli. To sa nič nedeje, nič sa nedeje. Co s tým? To je nastartovať? Ne. Jako nejde. Ja si myslím, že ten motor je kúsli. Tak to je koniec, brácho. Dobre, skočíme na koniec videa, tu som videl nejaké obrážteky. Takže máme upečené hlavné ložisko a z toho sú upečené dve veničné, rozumiem. Pukol piest, výborne. Chápem. Takže to bolo prvé video, ako sa zadrala S5-ka. Dnes máme druhé video. Drahé dámy, drazí pánové. No, z toho videa je veľmi ťažké usúdiť, že čo sa tam vlastne stalo, pretože videl, že tam chlap dával EPR-ko, vôbec neviem, či tam bol medzi tým menený olej, filter a kopec ďalších vecí. Ďalšia vec je v tom, že potom EPR-ku sa odporúča dávať aditívum do oleja, aby tam vlastne boli menšie frikcie medzi tým materiálom, pretože to EPR-ko zároveň trošku ten olej tak ničí, že stráca svoje mazacie účinky, takže to EPR-ko potom by to malo vlastne zneutralizovať, aby to lepšie mazalo. V tomto videu si povíme, proč som zadřel Audi S5. No. Začal bych úplne tak nejak proste od začátku tou dekarbonizací. Jasne, všichni mi tam psali, že sa nemôžu divit, že som to zadřel, že som použil tu dekarbonizaci, že
špatným způsobem a kde si cosi. Jasně, použil jsem tu dekarbonizaci jiným způsobem, než by se mělo, ale samozřejmě to nemá žádný vliv na to, proč se ten motor zadřel. Já jsem tu dekarbonizační směs nalil do válců a je pravda, že někdo mi tam psal, že vlastně jedna z hlavních podmínek pro to, aby ta dekarbonizace správně fungovala, je to, že ten motor má být jako ohřát, protože je prostě důležitá teplota. Veru, ano. Keď je studené, nefunguje až tak. Pro tu dekarbonizaci. To dává smysl, ale pokud by té teploty nebylo dosaženo, což u mě teda nebylo, když jsem to dělal za studena, tak by se tam stalo maximálně tak to, že ta dekarbonizace by neproběhla v pořádku a prostě by se to nezdekarbonizovalo správně. Což od pohledu to u mě teda vůbec nevypadalo, že by se to nezdekarbonizovalo, poněvadž jste to mohli krásně vidět, celkem brutálně vidět, jak ten motor nebo to auto, jak to potom dekarbonizování brutálně kouřilo. To tam šlo přesně vidět. Takže vlastně já jsem to tam nalil, teďka něco z toho proteklo dolů do oleje, něco z toho zůstalo v těch třech válcích. To, co zůstalo v těch třech válcích, jsem vysál všechno, předseděl jsem to přes sítko, nalil jsem to ještě do oleje, následně jsem vytáhl všechny svíčky. Jednu věc nechápem, že on tam dal to bíčičko, keď ten motor nemal olej, pretože mu to stieklo a potom tam čo dával naspäť starý olej. Je to také trošku záhadné s tým, čo sa tam dialo. A druhá vec je, čo ja vidím, že chlap mal jednu plechovku na 6 válcov a proste ten uhol nevychádza, aby boli namočené tie piesty až povrch. My keď sme to robili s chalami Šuranoch s tým intake cleanerom, tak sme to museli robiť takým štýlom, že sme museli každý jeden válec dať do spodnej úvrate, aby sa to vlastne naplnilo maximálne, ako sa dalo. Potom sa to odsávalo a proste tak sa to má robiť, lebo čo sa tam teraz stalo je, že tam bolo naliaté možno do štvrtky a zbytok toho piesného krúžku to bičičko aj nevidel. Niekoľkrát som to protočil na prázdno, aby sa tá dekarbonizačná smes proste vyfúkala ven, aby ich neohrú ventily. Mm-hmm. Následne som tam našerobil staré svíčky, mm-hmm. pretože kdyby tam zostal nejaký bordel, ať si nezasviním proste nový svíčky, mm-hmm. nastartoval som to a niekoľko minút som to držel na zvýšený otáčky, jo? Přesne podľa toho návodu, tak jak sa to má dělat. Následne po tom, co som to udělal, to tam bylo myslím půl hodiny nebo 10 minut, nevím, ale bylo to prostě podľa toho návodu. Po tom, co jsem tohle udělal, tak jsem samozřejmě zdechl motor a vyměnil olej. Jo? To tam v tom videu nebylo řečeno, bylo to řečeno trošku schválně, aby vznikly různé debaty. Ano, ten olej jsem prostě vyměnil a... Olej vyměnil, ale filtr se nespomíná. Takže nevím, pokračujeme. Vyměnil jsem ten olej okay. a následně okay. jsem s tím autem ujel asi... Jo, to vlastně, jak jsem tady natáčel na tom videu, jak mi z toho brutálně kouřilo, tak to už ten olej byl vyměněný. A to, že... Akože, to, že se vyměnil olej, je fajn, protože ten olej obsahoval vlastně tu chemikáliu, která rozpúšťa ten karbon a tak ďalej a tak ďalej. Ale to, že sa nevymenil filter, tak môže byť dosť veľký problém, pretože ten filter vlastne zachytáva všetky tie rozpustené čiastočky. A veľmi by som rád videl olejový filter z toho, ale to väčšinou veľa prezradí. Toho, že dekarbonizácia probiehla v pořádku. Ak už to bylo tá dekarbonizácia, ten môj styl, že som vlastne to nalil do válcu, anebo tá dekarbonizácia následná, kdy som to držal na zvýšené otáčky. Ďalšia vec je, že my keď robíme dekarbonizáciu, my to voláme, že olejový výplach, pretože sa vlastne vyplachuje olej a sa proste robí to internálne, tak tak ten motor nemá žiadnym spôsobom dymeť ani vydávať nejaké divné zvuky. A ono tá dĺžka
ako dlho to môže byť v oleji a pri akých teplotách to má byť a akých otáčkach, je tam z dôvodu toho, že keď je to tam veľmi dlho, tak sa môže proste stať, že ten olej stratí nejaké mazacie vlastnosti a môže dojsť poškodenie. Takže ten manuál k tomu tam je akože dosť taký opodstatnený, si myslím. Proste som tam mal nalitej tú dekarbonizační smes v tom olej. Mm-hmm. Ale co si teď tak vlastne spomínam, tak to auto začalo kúžiť úplne okamžite. Áno. Úplne hnedka. Pretože to bolo v spalovacie komore, no. Tak. To začalo kouřit. Mm-hmm. Takže za mě fungovala ta dekarbonizace, ten můj styl prostě. Jo? Víceméně není důvod, proč by to nefungovalo. Není důvod, proč by jako... No, akože ono, asi to funguje, ale no keď nemáš namočený celý piest až povrch, tak to funguje na štvrtine toho piestu a piestných krúžkov. A no ideme ďalej. Mělo být něco špatně. Nebo proč by to mělo potom následně způsobit zadření. No, ale k tomu se dostanu. Takže dekarbonizace proběhla, následně jsem v tom motoru vyměnil olej, s novým olejem jsem najel nějakých 300 km, no možná ani ne, možná to bylo třeba 100 km, budeme teda říkat, řekněme, těch 300. A neměl jsem už LPGčko, takže jsem těch 300 km jezdil na benzín, jo? Takže posledních 300 km tady tohoto motoru bylo na benzín. A bylo s úplně novým olejem a s úplně novýma svíčkama. Já jsem se chystal, já už jsem to říkal i v tom videu, že já jsem vlastně chtěl změřit to, jak to bude žrát ten olej teďka. A následně jsem chtěl vlastně ještě pořešit to, že to auto mělo, prostě na můj vkus to auto jelo o něco míň, než by je jako mohlo na ty komponenty, co to auto mělo a na ten software, co tam byl, jo, protože vlastně... Velmi dobrá poznámka, čo chalám vraví, je, že to auto nešlo, ako by mohlo ísť na tie komponenty. Ja chápem, že je tam veľká kladka na kľuku, ak som to správne pochopil, malá kladka navarená na kompresor, ak som to správne videl. Čo ľudia veľmi zabúdajú, sú palivové streky, ktoré tam proste sú žmýchané dennodenne a neviem, koľko táto malo kilometrov, ale my napríklad vieme z našej skúsenosti, čo je na dyne potvrdené, že tá istá tunovacia firma, kde chodíme vedľa Matta Armstronga, tak Phil, čo robí tie tuny, sme mu doniesli S5-ku, kde mal chlap 180 tisíc kilometrov, do 200 tisíc kilometrov malo to auto a nemal tam vymenené palivové streky. S tým istým setupom chlap proste na základe live data, ktoré videl, povedal, že ten palivový systém je schopný dávať bezpečne do 420 koní stage 1, a už potom to ide na chudobno a proste nie je to dobré pre ten motor, pretože sa tam budú vytvárať vysoké teploty. Takže som volal majiteľovi, povedal som mu, že o čo sa jedná, chlap povedal OK, tak teda, že čo ďalej, tak som mu vravil, že treba mu 6 nových strekov, dalo sa 6 nových strekov a potom ako sme namontovali 6 nových strekov, tak to auto išlo k tomu istému tunerovi a chlap bol z toho schopný s tým istým setupom a s novými strekmi urobiť 443 koní, takže tie streky sú tam dosť podstatné, to, že tam ide veľa vzduchu, je všetko v poriadku, ale keď to už nestíha tomu veľa vzduchu dávať ešte viac paliva, tak nikto nevie. A druhá vec je, neviem, aký je tam tune na tom aute, a z toho, čo som videl, ak tam chlap pridal v tom prvom videu, tak to bolo také, že nelámalo to veľmi krky, my čo sme zvyknutí na 0.34 motosport tune, tak to proste šlapne človek a to ide jak blázen, toto bolo také trošku z videa, že neviem. Mali sme aj na Slovensku S4, kde bol robený tune, nikto nevie kde, a proste to auto nechodilo a majiteľovi bolo odporúčené, že nech na tom ani veľmi nejazd, nech si tam dá urobiť poriadny tune, nech ide do Profituning, nech si kúpi 0.34 motosport, proste volačo, lebo není to dobré. A ďalšia vec je v tom, že tiež tam neboli nikdy menené streky, malo to urobené kladky a neviem čo, ale proste streky neboli robené. Lukáš, jak má tú S5-ku svoji, tak on má vlastne víceméně skoro stejný soft a má tam, nebo měl tam víceméně skoro to samý, jo? Že ty úpravy, co už měl on, nebyly zas až tak velký. No a tam se dostáváme přesně k tomu, co vraví, že
Akisoft, neviem kto robil tým, a preto by sa malo chodiť s týmito autami na dyno a nemali by sa tam dávať mapy také, že vygenerované, že to je na ten motor mapa a čau. Pretože každý motor není opotrebovaný rovnako, každý motor má iné opotrebenie, každý motor má iné hodnoty, každý motor sa inak správa pri určitých podmienkach. Proste pri opotrebovaných motoroch je čo kus toho rýna. Bohužiaľ takto je. Ale ten motor ujel brutálne víc proste, jo? No, hej, presne o tom sa bavíme. Motor rovnaký, same same, but different. A on vraví, že to išlo úplne inak. Takže som si říkal, že možná mi tlačí málo kompresor. A koupil som si teda novej kompresor, že ho vymiením, jo, pretože co by na tom autě mohlo být, krom toho, že máte prostě palivové streky. No, ten kompresor, že nedokáže natlačit ten tlak. Takže myslím, že to som se bavil s tým. Ne, lebo ta riadiaca jednotka funguje na tom, že ten kompresor má vlastne waste gate, čiže on reguluje maximálny tlak tým, že nepúšťa ten tlak do válcov, ale ho púšťa vlastne za klapku, akoby. To je jak EGR-ko, v podstate to funguje. A ono to robí to, že tá ECUčka nedovolí, aby to išlo zas až na chudobno na nejakú úplne minimálnu hodnotu, lebo začne potom vynechávať válce. Takže ono na základe lambdy nedovolí tomu kompresoru, aj keby tam chalan nahodí kladky také, že tam proste tisícka metrová kladka na kluke a proste taká 10 korunáčka na kompresory, tak to je fajn, že sa ten kompresor bude brutálne rýchlo točiť, ale elektronicky mu bude regulovať tá klapka toľko, aby lambda proste bola jedna vždy. Ten tlak, on miel, řekneme, neviem, teď to, že budú bude plácať, ale on miel třeba 2,5 a ja som miel třeba 2,1, řekneme no. Tlak. Takže som si kúpil nový kompresor, ale predtým, než som ten kompresor ako chtiel, než bych ho vymienil, tak som chtiel prostě si zjistit, kolik přesně ten kompresor tlačí. Takže já jsem vzal počítač, vzal jsem ten svůj, to svoje auto prostě s tím starým kompresorem, nastavil jsem si tam prostě na diagnostice jako plnící tlak a to bylo právě ten závěr toho videa, kdy my jsme testovali, kolik to auto prostě dokáže udělat. Lenže, jakože já chápem, čo on chcel docieliť, lenže znova, keď ho elektronicky nepustí ten kompresor, tak tam proste nebude väčší tlak, pretože hodnota, ktorú ECUčka vyžaduje, je napríklad maximálne 2,2,2,3 a toľko mu aj tlačí. Takže aktuálna a špecifická hodnota, ktorá vydáva ECU, nemôže byť iná, lebo by tam bol potom overboost condition. Takže kolik ten kompresor dokáže natlačiť? Skúšil som sa na trojku a dělal som proste niekoľk po sobě takhle měření, tam na tom videu sú dve. Ale ja som tomu proste asi predtým trošku dával a pak som dělal, no nebo vlastne to sme začínali, asi sme udělali jenom dve ty měření možná. Asi jenom dve, co sú na tom videu, pretože ja mu to tam vlastne na začiatku vysvetľujú, co mám presne říkať a pak udělám dve měření. A predtým som tomu autu trošku asi dával, pretože ja som ho tady zprovozil třeba po skoro půl roku. No proste to auto dlouho tady stálo a po dlouhé době jsem v něm někoho vezl, takže jsem to dával celkem výdu. A jo, bylo to tak, říkám to dobře. Jo, ano, je to tak. Takže jsem tomu auto dával celkem výdu. Ale byl tam už prostě nový olej, jak jsem si říkal, jako proč by ne, kdybych tomu auto nemohl dávat výdu. No, otázka je, či byl nový olejový filtr. A pak se to zadřelo. Takže první věc, co mě jako napadla, že jak se udělala ta dekarbonizace, takže se tam uvolnil nějaký prostě nějaká brutální částečka karbonu, ta mohla zacpat mazací kanály, první jsem si říkal, pak na druhou stranu jsem si říkal, že to by prostě mělo pobrat filtr, jakože sítko ze spodu ve vaně. Tak jsem si pak říkal, že třeba ty usazeniny, co se uvolnily, takže ucpaly olejový sítko. No takže už jsem prostě stejně jsem počítal s tím, že to auto budu prostě přes zimu, tehdy tu zimu, dávat jako na servis, na rozebrání prostě celého motoru, nový kroužky a tak, a tohle to s tím dekarbonem. A to by byl jinak velmi dobrý krok to celé rozebrat a spravit, lebo už když je teraz z toho kopa hnoja, tak to už iba druhý motor, kámo. To byla taková jako poslednější šance, že bych to možná mohl zhatit. A tím pádem jsem byl už přesvědčený, že to auto půjde na servis, a tak jsem teda s tím nepůjzdným autem se objednal jakože na ten servis, jo, protože já nemám na to prostory a ani jako ani zkušenosti a hlavně čas, abych jako vůbec vytahoval nějaký takový
Nevím, jestli jste viděli třeba převodu rychlo, tady z toho, to je brutální věc. S kamošem jsme měli prostě na oblikvatro převodovku a to jako... No, tie prevodovky sú riadne torpéda, akože je to riadny prúser dávať dole, hlavne okolo tých výfukov. No, takže dal som to do servisu, tam to auto rozebrali a nie, volali sme a říkali, no tak čím to teda je? Bylo to teda, je to, môže to byť spôsobený LPGčkem, pretože to LPGčko bolo ešte v záruce, asi tam nemohlo třeba, ja vím, že pri tej jízde samotné to LPGčko nešlapalo, nefungovalo zrovna, ale mohlo tam třeba to LPGčko mohlo nejak natavit, řeknu, písty, a ty písty mohly být natavený kvůli chudé směsi a pak se to mohlo jako nějak zadřít nebo něco, že? A bylo mi řečeno, že prostě ne, že se tam stalo to, že se uloupil Nikasil. Nikasil se následně teda nasál do olejové pumpy a všude se to jako rozšmelcovalo, takže se to nakonec zadřelo na klice. Říkám, dobrý, přijel jsem teda na místo, že by se to jako vyvložkovalo ten motor, že by se tam udělali jako nový šály na klice a tak. Tady. No, takže tohle jsme řešili, jo. A teď vám tak... Najväčší prúser s tými motormi je to, že ešte vyvložkovať je fajn, už keď pukne blok, tak to je game over, z toho už len stolik bude. Ale tie kľúky sú tak hlúpo spravené, že oni keď sa raz prehrejú, tak sa proste ohne. A o chvíľu spojené. Takže ty stíli valcu. Kdy vlastně tady vidíme, že to je fajn, to je normálne. Prostě je to takový zemřený, ale asi ještě to je fajn, toleranci tomu nič není, na všetko fajn. To je jedna, teda na ten 3 litr TFSI. To je fajn, to už neviem, to asi není je fajn, to už je trošku horšie. To je asi standard, když se o tom trošku zjistíte, takže to je víceméně běžný, že ty motory jsou takhle vydřený. No, oni sa proste škrábu tým, jak sa tie karbonové čiastočky odlupnú, lebo to je vlastne alusil, ono je to vlastne leštené v podstate do tej podoby, je to strašne mekké. Vypadá takhle. Riadne vydrané. Je to jedna? Ne, není to jedna. Ačka jedna, dva. To je trojka, nie? Čtyři? To je štvorka. No, to je jedno, proste tady tenhle přední válec pravej. Mimochodem dobrý poznatek byl ten, že někdo se mě tam vlastně ptal, jestli se to stalo na té hlavě, kde to proteklo, nebo na té hlavě, kde jsem vypustil všechno. Tak stalo se to na té hlavě, kde to proteklo. Ale nemyslím si, že to má jakoukoliv souvislost. Mně teda bylo řečeno, že prostě se uloupil Nikasil. To si nemyslím. A ten Nikasil následně se teda začal jako... Lebo Nikasil je doslova něco nanášané za nějakých chemických podmienok, kde se vytvorí akoby vrstva niečoho, v čom ten piest chodí a sa kĺže. A chápem, že Nikasil sa môže ohlúpňovať, ale toto je alusil, to není vlastne nanášané, to je leštené. Víc a víc, kdy sa to potom nasálo dole v pumpe. Ja osobne si ale myslím, že tady sa spíš stalo to, že praskol píst a až následne ten píst tady vydržal takovouhle rýhu, začal rozšmelcovávat ten Nikasil všude po motoru. No, důvod, proč ten píst praskl, nevím, jo? Asi prostě, že jsem tomu dával bídu a ty písty prej snad jako praskají sem tam. Ještě neraz jsme nemali prasknutý píst. Zatím. Ale za mě tohle na mě nepůsobí jako uloupaný Nikasil, ale reálně pak jako spíš, že prostě praskl píst, který ten Nikasil následně zadřel. No a následně, když se to teda všechen ten Nikasil, což je teda povrch v tom válci, pro ty, kdo jako tomu nějak nerozumíte, nevím, jestli je to vůbec Nikasil, jestli to nějaký alusil nebo nějaký jiný povrch, ale prostě ten tvrdo, nějaký ten tvrdo povrch, co tu je, se následně začal udírat a zedřel se a nasála to vodní pumpa, kdy ta, teda olejová pumpa, kdy tahle olejová pumpa to rozšmelcovala všude po motoru a následně, přátelé, se stalo to, že a následně se, přátelé, stalo to, že ta olejová pumpa to rozšmelcovala tady na klikový šálky. Asi musím podat nějakou halířku. Na klikový šálky a zde prosím, jak se to při té vysoké rychlosti zadřelo,
protože tu mám vlastně šel všechny ten cyanide, tak si můžeme povšimnout, že zde v tomto místě je to, ale zde si můžeme povšimnout, že to je prasklé. Mariánny kanon tam má, ty kokos. To je prasklý. Možná ešte dále, takže... No, riadne pukol. Takže rozumiem. Tady zde, jak je ten blok prasklý. To znamená, že i kdyby se ten blok vyvložkoval, tak tohle je prostě neopravitelná záležitost. Absolutně neopravitelná věc. Mně jako napadlo, že by si třeba... Lenže jinak velká sranda je na tom to, že má puknutý blok na vlastně treťom ložisku a má puknutý piest alebo má poškodenie na štvrtom válci, ak sa neviem. Tady to takhle vyfrenzovalo. Ešte momentík, nech si to ešte raz pozriem lepšie. Vložil by sa tam proste hliníkový desikus přímo ako... Na to zabudni, bráku, hej. Z toho budeš mať stolík do malivačky. To už nebude nikdy nič. Ložiska. Ale zase, ako to sme probírali, že stálo by to hromadu peněz. Veru, do toho bloku by se vrazilo proste třeba 40 tisíc jenom za to vyvložkování a za vyrobení toho tvaru. Následně by se to složilo. A potom by to znova zadrlo. Tak by to prostě třeba nevydrželo a něco by se tam poroukalo. Takže vítaj vo světě tuningáro. Asi řešit tímhle způsobem. Tak já se teda půjdu hledat blok. Ano. Začal jsem zhánět blok. Zjistil jsem, že to je brutálně, ale brutálním způsobem nemožný ten blok sehnat. Nedá se. Ani my nevíme zohnat ani kulku, ani blok. Hlavy většinou se dají zohnat, jsou také, že OK, ale blok jedine na vyvložkovanie, aj to ešte vždycky pozeráme predtým, keď že či ten blok není puknutý, jak je, a väčšinou sa kupuje najlacnejší motor, ktorý bol v aute, ktoré bolo vidno, že naštartuje a ide a neklepe, pretože jak milo je tam akékoľvek poškodenie na kľuke, ložisku a tak ďalej, nedajú sa kúpiť oversize bearing, čiže plus 0,25 plus 0,50 neexistuje na ten motor, a ďalšia vec je, že tá kľuka sa raz prehrie a sa zohne a je nepoužiteľná, nedá sa to vyrovnať, je to proste výstavný kus do poličky. A pozerám sa na ten motor a toto je vlastne zo strany reťazy, takže jemu to puklo na druhej šálke odpredu, čo následne malo za následok poškodenie toho štvrtého válcu. Jo, takže ja som obvolával všude možne proste. A pokud ten blok nebol prasklej, že niekto třeba měl blok, ktorý není prasklej, jako, že nemá prasklý válce, tak byl zase prasklý po nehodě, jo, takže neprasklý blok prostě neexistuje, vůbec není možný sehnat. Nie veru. Celý motor. Všetky jsou na stolíky prerobené. Vy jste tam v komentářích vlastně psali nějaký částky, já jsem možná i v tom videu vlastně říkal, kolik ten motor stojí. Tak přátelé, ten motor neseženete pod 150 tisíc. Koľko je 150 tisíc českých korun? CZK GBPPP 150 tisíc kaček a stabaťa. Chápem. To je 5300 britských korún. To je dosť drahé na Čechy. No my vieme motor zohnať taký, ktorý ešte že ide. Najlacnejší nám teraz chlap ponúkal za 2000. Nám prišiel tmena na odťahovky, lebo nám bolo treba motor, že pojazdný. A chlap sa dušoval, že jasné, pojazdný, bol v aute, fungoval, chodil, všetko fajn. Donesol sa motor chlap, prvé čo som ja dal, bolo dole veko z olejového filtra a vybral som takú krásnu želatinu vodnú z neho. Tak som mu zavolal hneď, že fúkám, vytopený motor od kulentu a chlap, ale motor išiel, hovorím, však to je fajn, ale je vytopený, takže sme nakoniec nezobrali, ale chlap nám ho chcel predať za 2000 libier, čož bolo 56 tisíc Čech korun. No. Takže ako dá sa kúpiť taký motor, ale za mňa je to motor, ktorý treba rozobrať a na novo komplet poskladať. Samozrejme to skladanie je dosť také, že treba mať niekoho, kto všetko prekontroluje predtým, ako sa to skladá. Ale je to jediné východisko, lebo kupovať zvlášť kľuku, blok a tak ďalej, to proste není to riešenie. No. Pokračujeme. No proste pod 150 tisíc nemožný ten motor sehnať. Drahý život. No takže
Já už jsem prostě řešil, co s tím, jak to mám udělat, jestli nemám problém, kdybych si z toho vzal blok nebo celý motor. Ale to bylo všechno prostě nájezdy 300 tisíc a tak. Takže pak jsem se díval po jedné S4, která měla myslím 150 na je to a stála 250 tisíc. Ale zase byla v pohodě, nebyla bouraná nic, ale reálně už jsem se díval, že ho prostě koupím kvůli tomu motoru. A nakonec mi ho naštěstí teda někdo vyfoukl, takže jsem pak hledal dál a jak to dopadlo dál, se pak dozvíte. Já jsem už reálně přemýšlel koupit normálně něco z Ameriky, že oni vlastně Poláci to tahají z Ameriky a pak to jako koupit z toho Polska nebo přímo si to přitáhnout z Ameriky. Přišel jsem to i v Anglii, že bych to koupil, ale v Anglii nejlevnější prostě bylo třeba za 300 tisíc S5 nebo nějaká. 300 tisíc, zase musím jít do kalkulačky, uno momento. 10 tisíc, starý. Koľko som ja našiel tú onu S4 vtedy za 5,5 bola, za 6 tisíc, čo mala ten zadný kvoter panel tipnutý, nie? Ne, by som normálne kúpil rozstrelenú zo zadu a by som ten motor hodil a čau. Takže proste celkem blbej neřešitelný problém. Ale naštěstí teda za mňa to teda dopadlo ešte celkom v klidu. A vám budou o tom ještě zajímavé videa, jak jsem to vyřešil. Mm-hmm. No, já teda, ještě v ten moment, co jsem byl úplně v pasti, tak jsem řešil, že bych do toho zastavil 4 litr V8. Fu, to je byla frajina. Že bych prostě na Allegro koupil prostě ten 4 litr V8 a to by se to zase bylo úplně jiné auto. Oni to tam ty lidi dávají do těchto aut, dávají přímo tyhle motory, ale jakoby bylo by to práce brutální a zažilo by to jako tak dalších třeba 300 tisíc, takže to jsem si říkal. Minimálně starý. A potom by se ten 4 liter tak to kusoval, bylo by vybavený. Práce s tím. No prostě nakonec jsem to zavrhnul úplně, že prostě řešit nebudu, že to si radši fakt koupím GTR a nebudu se vůbec zdržovat jako s nějakou S5-kou. A pak ještě teda další věc byla, že bych tam zastavil ten faceliftový motor, no, protože tenhle motor evidentně má prostě problémy a ten faceliftový už je snad jakoby nemá. Takže přemýšlel jsem nad tím faceliftovým, přímo ten, co má už ten kompresor se 4 šroubama na té řemenici. A teď nevím, proč to vlastně neklaplo nakonec ten faceliftový motor. Tam byly nějaký problémy s řídícím jednotkou, ale vím, že to prostě tam dát jde. Ale nakonec to jsem prostě tam nedal. No já hned povím, jaký je rozdíl mezi tou poslednou generáciou a tou prvou. Je to úplně jiný motor. Je to kompresor, všetko je fajn, ono to vypadá, keď otvoríte kapotu rovnako, má to dual injection a tak ďalej, ale vravím, chalani ho mali rozobratý v Šuranoch a ja som sa na ten motor pozeral, lebo my sme tie motory ešte ani nerobili, lebo majú buď nízky nájazd, alebo proste zatiaľ sa nepokazili, neviem. Mali sme jedného chlapa z Porsche, čo som mal prísť, že mal nejaké problémy, nakoniec neprišiel, takže sme nerobili ten motor, ale videl som ten motor rozobratý a je to úplne iný setup ako CKCG 2TV. Má to nastavovač aj na výfukových hriadeloch, nielen nasacích, ten reťazový rozvod je inak spravený a jak chalám vraví, že ECU a jedno s druhým proste nebude fungovať, bohužiaľ. Tam mi bolo treba urobiť ten motor s kabelážou, ECUčkou, so všetkým a to sú moc veľké zásahy. Nebo řekl jsem si, že to dělat nebudu, že bude pro mě asi jednodušší sehnat nějaký takovýhle blok s podobným nájezdem a do budoucna, že budu schánět nějaký blok, který prostě má ten nájezd úplně nějaký minimální, třeba 50 tisíc a tak. Mm-hmm. No, tak to už to mám zase celkem dlouhý, jsem to chtěl mít 8 minut video. Takže tolik k tomu, proč jsem zadřel Audi S5. No, to jsme se nedozvěděli, že prečo, ale co si o tom myslím? No, videá som si pozrel, až dve, a čo si myslím o tom, že sa tam stalo, tak je to dosť veľká záhada z jednej jedinej veci, pretože je síce na tom natočené video, ale není sú tam natočené asi všetky veci a všetky postupy a úplne do detailu, ako to bolo vyriešené. A my medzi tým tu máme piesty, ktoré sa namáčajú v dvoch rôznych BG produktoch, ktoré si o chvíľu ukážeme, a máme tu aj ten blok, ktorý sme my natáčali z toho auta, ktoré sa vlastne zadrelo na základe toho, že tam bola urobená hardwareová úprava, ale nie softwareová úprava.
Ale čo sa týka tvrdého Boba, tak je to typ, ktorý si robí tie veci proste po domácky a to video ma akože dosť pobavilo, takže na druhú stranu je to taká zábava na večerné pozeranie. A bohužiaľ, tieto motory sú dosť citlivé na akúkoľvek údržbu a sú dosť citlivé na to, ako sa s nimi zaobchádza a čo je tam spravené, ako je to spravené a tak ďalej. Takže z môjho pohľadu ako mechanik, aj tie motory, ktoré tu my máme klaknuté, tak veľmi veľakrát je tam pochybenie, čo sa týka ľudského faktoru, pretože my sme stávali aj motor, o čom je natočené video, s S4, kde bol postavaný komplet motor s novými ložiskami, piesty boli vyumývané, piesne krúžky boli vymenené, olejová pumpa bola na novo, proste postavený motor. Dali sme to auto chlapovi s tým, že on má prísť na kontrolu za určité kilometre a dať si proste ten motor skontrolovať, vymeniť olej, filter a tak ďalej a tak ďalej. Mesto toho chlap proste jazdil, až to auto proste postálo, dvihol telefón, mám záruku, jasné, príď sem, to video ste videli, ak nie, nechám vám link a proste ten motor bol zadretý, že na kašu. Ten motor bol zadretý nie takto, že sa zadrelo jedno ložisko, ale boli zadreté všetky ložiska, to znamená, že za mňa tam bolo málo oleja, čo aj on sám potvrdil, kde chlapovi pre nejakých 5000 otáčok začala proste svietiť kontrolka tlaku oleja, chlap išiel ďalej, až to nakoniec proste skončilo tak, že to auto bolo predané ako Space Repairs bez motora. A taktiež sme mali jedného človeka s S4, s ktorým máme momentálne stále aktívny súd, kde sa stále dokazujeme, takže bude o tom tiež video, ale momentálne nie, pretože to stále prebieha. Ale nastal tam ten istý problém, kde my sme urobili iba reťazový rozvod, chlap si to auto zobral, jemu sa niečo nelúbilo, on zasahoval do olejovej sústavy takým veľmi zaujímavým spôsobom pred domom a ten motor sa vlastne 24 hodín na to zadrel. Takže to bol ďalší zadretý motor, že ľudský faktor si ja osobne myslím. Tu nám máme ľudský faktor, že dám si nahodiť všetko veľké, kladko a tak ďalej, nemám softwarovú úpravu a dám tomu plné tlaky skrižovatky. A sa ten motor zadrel, takže vlastne veľmi ťažko dávať ten motor do pozície, že ty zlý hnusný motor, zadrel si sa. A čo sa týka motoru a S5-ky tvrdého Boba, tak za mňa sú tam proste otázniky nad tým, že aký tam bol tune, nikto nevie, aké tam boli NOK, hej, čo sa týka nejakého dodávky paliva, či to išlo na bohato, na chudobno a tak ďalej, pretože keď to ide na chudobno, tak ten motor sa prehrieva. Sú tam proste vyššie teploty výfukových plynov, pretože to palivo má za úlohu chladiť tú spalovacú komoru. Takže v prípade, že tam volak dorobil tune takým štýlom, že tu na je kábel, pichni, flešnem tam nejakú mapu, tu na chod jazdy a mu to chodilo, jak mu to chodilo, tak sa tam kľudne mohlo stať to, že ten motor bol dlhodobo prehrievaný bez toho, aby to nejakým spôsobom dal vedieť tomu majiteľovi auta, že je tam nejaký problém a dlhodobo sa tam pomaličky ten motor varil a došlo to do bodu, kedy proste sa začali diať experimenty s BG produktami, výplachmi a skúšať a uvidíme. A čo sa týka toho spotreby oleja, tak ja na tom 3 litri som zatiaľ nenabehal, veľa nevravím, ale veľmi záleží od toho, či aj my tu máme ľudí. Niektorí vôbec nedolievajú medzi výmenami a niektorí dolievajú, že majú proste pravidelne 1 liter v kufri a dolievajú. A keď sa tých ľudí pýtam, že ako jazdia, tak tí, čo na tom jazdia proste športovo, tak ten olej sa bude míňať a bude sa treba dolievať, pretože sú tam vyššie teploty, čo znamená, že ten olej sa tam doslova varí a má nejakú odparnosť cez ten PC ventil na odvetrávanie, cez kompresor a späť a tak ďalej. Takže ten motor sa proste vo vnútri varí a ten olej sa bude tratiť. Proste nedá sa tomu nejak zabrániť. A dáva sa voľakde kečkan, ale veľmi komplikovaného spraviť v tom prípade, pretože je tam asi taká malá trubička medzi PCV a kompresorom, takže všetky tie horúce plyny z toho motorového oleja idú priamo do kompresoru a potom sa tam vytvára aj ten karbon. Takže čo sa týka toho všetkého, že ten blok bol puknutý a tak ďalej, tak my máme vlastne tento blok puknutý na druhej šálke spredu a na tej S5-ke je puknutý na tretej šálke spredu. Z tej fotky, čo som tam aj videl na tom prvom videu na konci, bolo jasne vidno, že to hlavné ložisko nejakým spôsobom malo problém s mazaním, čo malo za následok toho, že
sa začalo to ložisko proste variť, rozsypávať a vlastne cez ten olejový kanálik sa to dostalo potom na jednu a druhú ojnicu, čo malo za následok vlastne to, že ten motor sa kusol. A samozrejme, čo sa týka poškodenie toho piestu, tak osobne si myslím, že to nastalo viac menej všetko naraz, že tam bol nejaký problém, pretože tu na sa to aj zavarilo a všetky piesty sú vlastne, neni sú nejakým spôsobom poškodené. Na tom videu od tvrdého baba bolo vidno, že ten jeden piest proste je očividne puknutý a bol tam nejaký problém asi s mazaním na tom olejovom krúžku a ten motor, by som povedal, všeobecne už vydýchol z posledného pre kopec iných nedostatkov. Ako som spomínal, vôbec neviem, či bol vymenený olejový filter, čo je pre mňa že úplne najdôležitejšia vec, pretože ten filter má za úlohu nejakým spôsobom zachytávať všetky tie nečistoty a on keď sa už nasýti tými všetkými nečistotami, tak ten olejový systém to proste pretlačí a môže sa stať, že nejaké nečistoty sa cez ten filter dostanú ďalej do systému, čo má za následok to, že ten motor sa môže zadreť. A ďalšia vec je v tom, že keď ten olejový filter je už plný nečistot, tak proste nemá ten tzv. Flow alebo tú prechodnosť takú, ako by mal mať, tým pádom to môže mať znova za následok, že tam bol za olejovým filtrom nižší olejový tlak, ako by mal byť a jedno s druhým, tretie so štvrtým. Takže v konečnom dôsledku je veľmi ťažké povedať, prečo sa konkrétne jeho auto zadrelo. Podľa mňa tam bolo o mnoho viac faktorov, ako len to, čo sa stalo v tých posledných dvoch videách, jednom videu, ale my tieto motory väčšinou, keď vidíme, že sú nejak poškodené, tak vždycky je tam nejaké vysvetlenie na to. A ja osobne tú orodku som nemal ešte rozobratú, ale videli ste, že interná asi toho motora cez to viečko, kde sa nalieva olej, sú že brutálne čisté. A ja určite neplánujem jazdiť viac ako 6000 km na jednom oleji a určite za každým, keď si budem robiť výmenu, si budem dávať BG na výplach podľa manuálu, čiže do zohriatého motora na 15-20 minút pri mierne zvýšených otáčkach, vždycky vypustiť olej. Už by som to druhýkrát nedával cez sitka a tak ďalej, určite vymeniť olejový filter a určite by som dal aj aditívum do oleja, aby tam vlastne nejakým spôsobom neutralizovalo to BG na výplach a zlepšilo mazacie schopnosti ešte toho oleja. Takže no, je to high-tech vec, čo sa týka skladania. Držíme chalanovi palce, pretože to bude finančne veľmi náročné, či už kúpiť druhý motor a dať ho postavať, alebo to risknúť a len tam šupnúť druhý motor. A určite na jeho mieste by som išiel niekde, kde bude skontrolovaný ten software na to, aký je tam hardware a čo sa všetko deje. A určite by som si dal skontrolovať streky, nehovorím o skontrolovaní takým štýlom, že či rozprašujú, ale či dávajú tú kapacitu, akú by mali dávať. Pretože z našej skúsenosti za tých 10-12 rokov my keď dáme proste na mašinu nové a staré streky, že ich porovnávame, tak sa kľudne môže stať, že proste o štvrtinu kapacity toho streku proste zmizne, nestíha dávkovať toľko paliva za minútu, ako by mal. Čo má za následok, že softverová úprava je limitovaná vlastne tým strekom, ako vie dávať. Takže asi toľko pánovi tvrdému Bobovi, každopádne mu držíme palce. Ja ešte vám idem ukázať, ako fungujú tie bidžička, že aký je rozdiel medzi tým EPR-kom a aký je rozdiel medzi tým, čo by sa tam malo dávať. Dobre, takže tu nám máme intake valve combustion cleaner a tu nám máme EPR-ko. Ako môžete vidieť, tak to EPR-ko absolútne nič takmer neurobilo. Vôbec to ten karbón nerozožralo tak, ako by to malo rozožrať. A vidíte, že tu je to také, sa to tak pekne kalí. To znamená, že už není číra tá tekutina, ale je takto ušpinená od toho všetkého karbónu, ktorý sa tam pomaličky rozpadá. Samozrejme, není to za ideálnych podmienok použité to EPR-ko, lebo vrajím, to EPR-ko sa tu napíše, že by malo byť proste naliaté do oleja a je to vlastne koncentrát, nemalo by sa to dávať priamo takto na nejaké súčiastky, ale čo by človek neurobil pre video, obetovali sme prípravky asi v hodnote 80 libier na to, aby som vám ukázal, že ako fungujú veci, ale nevadí. Takže ideme si teraz vybrať obidva tie piesty von a
idem to poškrapkať kevkou, aby ste vlastne videli, že akým spôsobom rozožralo karbón toto, akým spôsobom toto a možno potom pochopíte, čo sa tam deje. Takže keď sa pozriete na tie nádoby teraz, tak môžete vidieť, že jak som s tým len pohýbal, tak jak sa to tu krásne ušpinilo a toto sa vôbec neušpinilo. Takže ideme si to len takto, takýmto jemným štecom takto prejsť, že aký bude výsledok nejakého takého čistenia v takejto tekutinke. Bolo to tam všeho všudy asi nejakých 45 minút by som povedal. Takže som veľmi zvedavý, že ako niečo také bude fungovať. Tu na inak vidno na tých piesných krúžkoch olejových, že ako boli vlastne plné, tak ten karbon tam viac menej není. Takže tento krúžok olejový je nejaký takýto. Keď sa pozrieme tu na naše EPR-ko, že to takto len tiež poškrapkáme. Fuj, inak riadne smrdí to EPR-ko, kámo, aj keď z oleja vypúšťam, tak je brutálne, jak acetón, nie? Nie to také voňavúčke, no. Fuj. Že nechcem by si to dal takú voňavku, hej? Že akú ty máš voňu EPR-ko, brácho? Najlepšia. No. Dobre, nejdem do toho viac špárať. Druhá vec je, že ešte si zoberiem tvrdšiu kefku, počkaj, nech ukážem. Idem. Dobre, ešte na porovnanie s takouto kefočkou, že ako sa rozpustí karbon na tomto. Tak riadne sú tieto piesty tiež, ty koko zakarbonizované na saker. No sú, no. Mhm, fú, a tie sú riadne. Ten je dopálený masaker. Ja vidíš tie bodky? Jedno. Normálne navarené to tam je. Počuješ? 80 šmirgel. A máme EPR-ko. Takže ono toto všetko na tom pieste, keď je takýto rapavý, je problém v tom, že keď sa to robí tak, jak sa to nemá robiť a potom všetky tieto kamienky sa z toho začnú odlupovať a dajme tomu, že to bolo naliaté asi takto po štvrtinu, tak potom toto všetko dobre sa dostane tu medzi piest a válec a tie piesne krúžky sú potom dosť tak znásilňované, že ten tlak, ktorý je medzi tým, že to tam všetko zdravé natieklo, tak sa tam môžu stať zlé veci. Ale principiálne, znova keď sa pozrieme na to EPR-ko a ten intake cleaning, tak vidíte, že to EPR-ko za týchto podmienok ten karbon nerozožiera, pretože to vôbec není proste špinavé. A keď sa pozrieme na toto, tak úplne je to proste, hej, je to úplne iná chemikália. A najdôležitejšie na tom je, že toto ten karbon reálne rozožere, aj keď toto je dosť extrém nanosené, akože, ale toto som vám chcel ešte ukázať. Neviem, či sa mi to podarí zoomnúť. Keď sa pozrieme na tie piesne krúžky. Neviem, to asi budem musieť vysúšiť na momenta. Tak toto tu naľavo. Vidíte, jak tam ten karbon skoro vôbec není. A tu nadaj na pravý piest. A tu na tie čiastočky poostávali. Takže vravím, no, každý produkt je určený na voľačo iné. My väčšinou, a keď robíme niečo, tak robíme s týmto. Toto je dosť dobrá vec. Čo sa týka vylievania tých válcov, tak je to také viac menej trápenie a zúfalý pokus, že ja by som radšej napríklad spravil s tým EPR-kom možno aj 3 výplachy po sebe s novým olejovým filtrom, že sa to postupne ten karbon vlastne rozpadá a má možnosť sa rozpadnúť na malé čiastočky, ako tomu spraviť šok takýmto spôsobom, lebo ono keď sa aj človek pozrie do tej nádoby,
tak ono toto všetko vlastne, čo tu na je, tak sú dosť veľké tie čiastočky. Víš, aké bodky z toho poostávali? Nechcel zazúmovať. Nechce zazúmovať. Vidíš, aha. Uh-huh. Tak toto všetko, čo sa z toho takto odlúpne, tieto veľké kúsky, tak ono to by sa to malo akože dostať do filtru najprv, lenže preto som, akože som sa čudoval, že či bol vymenený filter, lebo tieto všetky karbonové čiastočky, ktoré sa doslova len odlúpnú, tak môžu narobiť garambol. No, preto sa to eperko má dávať do oleja za behu a má sa meniť filter a tak ďalej. A čo sa nejak tohto prípravku týka, tak ono by sa to malo vlastne dávať tiež za behu, kde je nejaká postupnosť, kde sa má pridať trošku, potom nehať na voľný obeh, kde sa má pridať trošku. A znova to robí veľmi pomalým procesom a toto je viac menej na sacie ventily, čo my odporúčame u benzínových motorov robiť orieškami, pretože oriešky sú niečo, čo sa dostane aj do spaľovacej komory, ale iba to zhorí, je to niečo neškodné a znova sa to robí vo veľmi pomalom intervale. Takže vravím, no je to tak jedno s druhým a sú to záhady a procesy, ktoré sa dejú veľmi rýchlo a nenávratne. A je veľmi ťažké posúdiť a hlavne už len to, čo príde a to, čo sa dialo predtým. Už vidíme len výsledný nejaký produkt toho poškodenia, ale vravím, no, ja to jedno s druhým. A hlavne nás veľa ľudí kontaktuje s tým, že či môžem dať do 200-tisícového, 300-400-tisícového auto BG. Ja všetkým vravím, že jasné, môžeš, není problém, daj to tam. Ale každému jednému vravím, že potom, ako dáš BG, toto EPR-ko, tak by sa tam malo dávať to aditívom a samozrejme automaticky meniť olejový filter. A no, je to, že stalo sa, bohužiaľ. Takže asi toľko. A toto som chcel ešte ti ukázať vlastne. Takže tu nám máme vlastne tú kľuku, ktorá sa nám zadrela, respektívne, ak myslím nám, tak majiteľovi sa zadrela. A tu nám máme ložisko, ktoré ešte stále tam je, možno ho odklepnem dole. A vidíte, aký je ten olejový kanálik veľký. Takže ja osobne si nemyslím, že ten olejový kanálik sa dokáže upchať, pretože tam by musela spadnúť asi aj osmička šroba donútra, aby sa upchal. Není možné, aby zrnko karbónu upchalo takýto olejový kanálik. Skôr si myslím, že zrnko karbónu sa dostalo cez filter, bohužiaľ na tú jednu šálku, kde spôsobilo vlastne to, že ako zrnko piesku pomaličky začalo vydierať vlastne to ložisko, kde to samotné ložisko, ako sa vydieralo, spôsobilo nejakú nečistotu a samé dobré veci, ktoré sa následne tými olejovými kanálikmi vlastne dostali na oničné ložisko, čo spôsobilo zadretie v tomto prípade. A ako vravím, tu na je inak aj puknuté, to klepnem to dole. Sa na to pozrieme. Masochista kladivom, je mi to veľmi ľúto, ale tá kľuka aj tak pôjde do koša, takže je to úplne jedno. No, fú, riadne navarené, kámo. Aj tu je normálne vidno na tom ložisku, že... Vidíš tu? Všetko to s dobrou zdravou teplotou sa stalo. Toto neviem, či nepôjde už iba sekáčikom, lebo normálne z toho ložiska chýba asi tak polka. Ešte skúsim so šrobovákom. Nech sa ti ľúbi. Takže toto je určite za mňa. Sa nemalo byť, nie? Tade je to navarené. Takže toto je za mňa nezlučiteľné so životom, no. Takže táto, keď sa tá kľúka prehrie, tak ona vlastne sa tu normálne zohne v tomto bode. A keby sme to dali na mašinu, že sa to upne a sa to roztočí, tak ona takto proste je ohnutá. Takže tak, no. No, toľko nejakému reakčnému videu. Vrajem, není to žiadnym spôsobom hejt, je to čisto môj objektívno-subjektívny názor na vec a zo skúsenosti, ktoré tu my nejakým spôsobom máme takým denným životom. A hlavne nezabúdajte na to, že tie autá sú 12 a 14 ročné pomaly, ktoré majú nejaký určitý nájazd, kde nevie žiadnu servisnú históriu a tak ďalej a tak ďalej.
a hlavne v dneskačnom svete, kde sa používa všetko long life, tak tým motorom to akorát tak uberá na nejaké životnosti. Takže za mňa človek sa stará, človek má, čím viac sa človek stará základným servisom o to auto a robí veci tak, jak sa asi majú robiť, tak vydrží. A asi toľko, čo by som tomu povedal. Takže také dlhé, nudné reakčné video. Každopádne ďakujeme, že nás sledujete a vidíme sa zase pri ďalšom videu z našej garáže. Takže majte sa krásne zatiaľ. Čaute.